No takže čaute ľudia, dneska vás vítam u ďalšieho videa. Dneska si tu zahráme Plants vs Brainrot. Ale keď je práve teraz je admin abuse, tak uvidíme, čo tu všetko bude. Ďakujem vám veľmi pekne za 100 odberateľov až viac. Veľmi pekne za to ďakujem, idete jak rakety a to je zase veľká nová rarita. To je, neviem ani čo to je. Forbidden. Ty kokos. Ako to môže byť dobré. 4x XP, dobre. Čakaj, teraz dali väčšie, ja mám tuto také mango. A je max level 10. Stále. Plants is already. Koho dám? Carvinius plant 8000, 64 000, 17 000, 52 000, Kokotank. Dobre, 134 000 damage, výborne. Starfruit, až tak nie, to je skúšame na King Lemon. Tak. Vyskúšame napríklad otvoriť tento Shiny Pack. Poď, Secret Collection. OP Stock píše. No poď. Gear and Plant. Takže budeme mať OP Stock v Gear. To som si nevšimol. Keby som teraz nešiel do shopu, tak ale všetko toto prídem. Ty kokos. Yes. Konečne to si všetko to dám do shortu, ako zasadím a uvidíme, čo mi tam všetko vyjde po update. Ja to vždycky zasadím po update až. Yes, konečne. Tak teším. Yes. Secret Collection, poď. Nič a nič. Počkaj, nie z toho, to je teda Secret Collection. Tak, nič. No poď, ja by som chcel, aby mi konečne vyrástlo väčšie Starfruit. Lebo pozrite sa, ja mám iba takéto malé Starfruitka. 22 000 a 24 000, ale toto je boost, tam tá asi. Ale asi áno. Level 7 a toto je moje najsilnejšie. 172 000 mango a toto je moje druhé najsilnejšie. Kokotank 134 000 damage. To čo je? To je zase ďalej. 67! No pozničíte ho, dúfam. To zničím. Asi. Kde to je? Nezničím. Jaj, kurník. No poď, ničte. Vy ho zničíte, ja vám verím. Ničte to. Nie, nemôže. Yes! Mamo! 86 kg. Ty vole. 107 000. Tak to si dám Equip bez Brainrot. Tak kto by chcel vedieť, že aké má najlepšie Brainroty, tak sú to takéto. Najsilnejší je tento 6-7 Galactic. 569 000 za sekundu. A takéto. Keby niekto chcel, tak mu dám aj niečo zadarmo. Keď ti dám hlas. Tak. A nič. Nič tu není. Zatiaľ. Ale hovor, že tu bude veľký OP stock, tak uvidíme. No poď. Ja by som chcela, aby sa mi spavnul ten... To čo je zase? Čo to je Camerone. To je foťák. To už mám, sa mi zdá. Pepito di Polo. Upside of Bangelo. A Crazy Pizzanini. Zolini, čo to je?
dám všetko naspäť, lebo nechcem tu mať zbytočné brainroty. Ale konečne tu vymyslel novú raditu Alright, in 5 minutes I will unlock the chest one more. What? Jaj, ako táto čestka. Kolik? Čo som dostal? Dragon fruit, shiny up. Nechcel. Dobre, nič. Dobre. A toto čo je? Botelín, ježiš. Choď preč. Choď preč, botelín. Toto čo je? To je tá ona. Dobre. Ideme ísť naspäť. A poď, ja by som chcel, aby sa mi spavnul Lucky 6-7. Ja by som dal, že Ruby Upside, nie, ja by som dal Ruby 6-7, aby spavnul. To by som chcel. Toto si kúpil, lebo to budem potrebovať. Frost, tu si dám presto to aj do inventára. Frost Blower, toto je lepšie. Frost Blower. Keby tu bolo niečo také silnejšie, ako bol ten 6-7. Ježiš, to aký veľký brr patapín. Keby tu niečo bolo také veľké, akože silné, že by to malo veľa HPček, a aby sa to nevedelo zničiť, tak to zamrazím. Na mi by to zničilo. Ale keby to išlo do tejto rady, tuto je to mango, tak to zničím instantne. Tam mám damage, koľko tá rada dáva? 277 000 a toto 171 000. No. To čo je? To je upside down. Áno, upside down. Poď, teraz by som chcela, keby spadnul 6-7 upside down. Jaj, to by bolo výborné. Toto bude možno aj hodinové videjko. Uvidíme podľa toho. Toto sa spavnuje. To nie mne. Niekomu sa to spavnuje voľaký limit. Rino do sterino bude mať za chvíľu. A nechce, na čo mi je Rino do sterino, že to je iba limitka. Ježiš, to koľko ich ide. No, hovorím, na čo mi, však to zničím aj s týmto. Skoro to zničím aj s týmto. No, príde tam a už je mŕtvych. Toto čo je? Upside down. 380 000. To je mega dobré. Tohoto brainrota dávam do súťaže. Napíšte do komentárov svoj nick, kto ho chce. 380 000 za sekundu. A ja si vyberem náhodného a dám mu ho. Takže píšte nick do komentárov, kto ho chce. Zatiaľ si ho dám, tuto by som vedel, aby som nezabudol. Som ho nemal náhodou inventári a zabudnem. Before I go, I will start the Frozen event. Yes! To je mega dobré. And also I will spawn and one more. So we guys, can we make Well Brainrod? Yes! Áno! Well Brainrod! To by bolo mega dobré. Nemám ho tu, dobre, tu je. To by bolo mega dobré. Well Brainrod. No poď. Spávni tu niečo. Gender to spávni, alebo dosia. Desaťkrát lagonande, 10 sekúnd. Čo je La Cameroni? Aj to je tá kamera upside down, to sa koľko dáva? Yes, 6-7! 6-7! Yes! Yes! Ja som hovoril že nech mi spávne 6-7, ja som to hovoril 3 minúty naspäť. Yes! Poď, ničte ho. Ničte 6-7, zničte ho. Ježiš, poďte, zničte ho. A to zničím. Tak, áno, zničím to, dúfam. Ale prečo to nezamrazuje ho? Dobre. Dobre, zničíme to. Dobre, mám 6-7, yes. Koľko bude dávať? A už je muzika. Koľko bude dávať? Toto je 99 000. To nechcem. 310 000. Dám sa aj toto do súťaže. Magma. Robíte srandu? Ježiši Maria.
Generations. Kde to je? Ja to nemám. Kurňa, zničte ho, prosím. Dobre, toto zničia, ale toto nie zničia, dobre. Magma koľko dáva? 180 000 a toto 100. Takže 6-7 si nechávam, ale ja si niečo nechá, teda čo? A toto čo je tá kamera? A to, kde to je? Počkaj, vám to ukážem. Kde to je? Toto, W a L dávam tiež do súťaže. Napíšte svoj nick a vyberem náhodných. Isté, jak to autíčko, toto. To isté. Napíšte svoj nick do komentárov a ja si vyberem niekoho. A ja mu to dám. Admin abuse. Yes. Takže ja si toto naspäť dám, aby som to zbytočne nemal. Ježi, dneska budú toľko sekretiek. Čo to je zase ďalší ovládač? Kontroler zo. Však to tam prišiel a instantne ho to vymazalo. No nic. Don't forget there will be another one like for them. Ako dobre. And then one more day later. To si nedám teraz. To nie, by som nebol pripravený, ale proste ja tu, keď mi spadne aký brain rot dobrý a proste ja budem mať ten zápas a ja ho nebudem mať, toho brain rota dobrého napríklad. Ideme sa povedať, čo tu majú ďalší ľudia. Neviem, že sa mi nespamne niečo dobré a tam nebudem. Čo tu má všetko zasadené? Kokotan, šrumbino, King Lemon, Carvinius, Starfruit, King Lemon, Mango, Tomatrio, Mr. Karo, šrumbino, kde má on Starfruit? Toto je môj kamarát, inak, keby ste chceli vedieť. To je môj kamarát. Ako má tu v pohode veci. Má v pohode veci. Napíšem mu, že točím video a on, že čo na to. Točím video. Som zvedavý, čo napíše to, že točím video. Čo to je? Ja to nechcem. Niečo mi to dávaš? Nechcem. Ľudia, pokiaľ by ste mi chceli niečo dať, prosím vás, mi to napíšte mi to do komentárov, že proste, ale keď to, fakt si to potom rozmyslíte, že či to chcete alebo nechcete. Lebo nie, že mi to dáte a proste a vy mi budete pýtať, že daj mi to prosím naspäť, alebo proste niečo takéto. Chápete ma? Akože keď musíte si to rozmyslieť si to, že keď mi to chcete, tak mi to dajte, ale nie, že mi budete potom vypisovať, že daj mi to naspäť. Akože prepáčte, ale rozmyslete si to. Lebo raz som mal taký prípad Steel Brainrot, to ešte keď som mal ďalší kanál, lebo ten mi vymazali, ľudská Sino 2526, tam som mal 500 odberateľov a proste tam mi tiež jeden dával, čo to bolo? Kwasadila krokodila a potom mi písal, že to chce naspäť. Tak ja som mu to dal naspäť a potom čo? A potom ja som mal nervy, že proste, že dá mi to a potom chce to naspäť. Samozrejme, že som mu to dal naspäť, ale nemal mi čo písať, že chce to naspäť. Dal mi to a chce to naspäť. Ja nechápem. No poď, čo sa nedieje, však spánuj niečo dobré. Poď Lucky 6-7 alebo proste niečo také dobré. Poď spánuj. Poď. No. Nechceme bananita, dolfinitu, my chceme
secretky poriadne. Chceme secretky. No poď. Rýchlejšie. Poď rýchlejšie, spavnuj sa. Dávaj si veľké petardy. No. Čakáme a čakáme, kým sa tu niečo spavne. Čakáme. Ak by ma nebolo počuť v tom videu, tak neviem. Som to dám možno, keď to bude môcť nahlas, neviem. Uvidíme. Keď takto spravím inak. A inak by mi môžete napísať, že aké edity by som mohol spraviť ešte. Akože na shorty. Aké edity by ste chceli, že buď o BMWčku, alebo z Clash of the Star, alebo proste niečo. Môžete napísať, že čo by ste chceli, o čom edit. A čo sa nedeje? A koľko je hodín? Je 12:57, to sa asi skončila dvína news. Či? Ja som to asi zapala moc neskoro. Jaj. No takže ľudia, tak toto je koniec dnešného videa. Samozrejme, ak som dal tých 2 brainrotov do súťaže, to stále platí. Toto W a toto L-ko a ešte toto autíčko dávam do súťaže. Napíšte mi svoj nick do komentárov. Ja si vyberiem z Robloxu samozrejme. Ja si vyberiem nejakého náhodného a uvidíme. Takže čaute.